Takže čaute všetci, ja som Boutaj a vy práve sledujete ďalšie Clash of Clans videjko. Dneska, ako ste si už z názvu videa prečítali, sa dostajeme do legendy. Chcel som to takto nechať schválne na videjko, celý deň na tom čakal, proste keď sa pozrieme takto do hry, tak proste vidíte to, že mám 4, 9, 8, 9 trofej, čo znamená, že presne 11 trofej mi chýba k tomu, aby som bol v Legendary League. Neveril som tomu, že to dám tak rýchlo a že to pôjde tak brutálne dobre, ale nakoniec to išlo. Inak potom máme armu ešte aj na Clan War League. Nechcel som vám ukazovať moc progres, takže vám to tu asi zacenzurujem a ja potom po všetkých tých 7 ligách spravím vlastne také videjko, ktoré bude celé také zhrnutie. Pričom vlastne ja pôjdem útok teraz na štvorku, lebo ideme plus 1, ja vám ukážem len môjho supera, zautočíme si. Inak budete mať všetko zacenzurované, ospravedlňujem sa, je to na schvál, není to omylom. Takže pôjdeme vlastne z tejto strany, klasika, jak sú goldmine a tieto blbosti. Veď už ma poznáte, ja to potom ešte, toto si to ešte spomenieme. Každopádne, nebude to dneska nejaké dlhé videjko, pôvodne som nemal žiadne videjko vydať čtvrtok, ale keďže vás mám rád a keďže legenda, tak proste musím to dať. Dáme boosty takto, dáme len týmto sračom za 15 gemov boosty a nebudeme nič viacej boostovať. Nepôjdeme, veď armáda je hotová, Clan Castle máme pripravený. Kamo, takto rýchlo som ešte ani nezapol nahrávanie. Poďme na to, pôjdeme určite z ľavej dolnej strany, dúfam, že to zerveme na jednu, vidíte tam, že 42 trofejí, proste kamoško, ideme, proste jedna, druhá mašinka, ideme bowlery takto, aby to tam vyrašovali. Začal som používať jednak do taktiky bowlerov, ja viem, že moja reč nebude dávať trošku zmysel, ale proste musíme to dať, dneska ideme na legendu, proste ideme legendu, chlapci, ideme legendu, vy to chápete? Viete, čo je legenda? To je ten kryštál retardovaný, keď si úplný konský cecok, tak to nebudeš vedieť, ale ja proste neviem, prečo teraz dávam brutálne všetky abilitky a všetko, ja neviem, čo robím, ja čo mám robiť, chlapci, povedzte mi, ja tu hádžem spely všade, frizujem townhall, ja neviem, čo robím, frizujem druhýkrát townhall, ja mám strašný stres, lebo proste, the fuck, pôjdeme queenu dávať, teraz dáme wardena, lebo proste tam strašne veľa vecí ničí sa townhallom a máme dve hviezdy, bitches, motherfucker, máme tam legendu. Chlapci, ešte si dáme epickú hudbičku predtým, než skončíme. Ja viem, že som to trošku emocionálne prehnal, ale keď vy mladšie publikum to máte tak strašne radi, toto prehnanie. Chlapci, 28 trofejí! Povedať to! Chlapci, aj co si neviem, kam si mám tatými. A teraz pozrime sa! What the fuck? Proste legenda. Zdravím ťa, Aquadro, práve si mi napísal, že gratulujem, tak proste legenda. Čo? Lišiak, 1, 2, 3. Som práve ričol Legendary Ligu. Dúfam, že som vám tam vedite dal nejakú fajnovú, epickú pesničku. Zabudol som povedať, že poprosím hudbičku, ale what the fuck, bitches, motherfucker. Proste the fuck. Čo je toto? A toto je čo? Čo je toto zase? Čo? Prečo tu je toto? Ja tomu nerozumiem. 15 ľudí? 15 ľudí? Čo to je? Čo je to? Ja to nechápem. Legendary Liga, čo to je? Čo to, prečo to je? Prepol som si kleško už do angličtiny, asi si ho aj nechám v angličtine. Ja viem, že som ho mal už mesiac aj niečo v nemčine, ale proste note, Legendary Leagues has special end of season rules and rewards. To je strašne divné, keď tam je ten lišiak s tým kryštálom. To je hrozne brutálne divné. Ja skontrolujem nahrávanie, to beží.
toto, keby nebežal tento záznam, tak ma asi šla. Ale čo sa týka tohto, ja som vám to vlastne nepreložil, takže poviem si to nejak prebrať, je to proste, že má nejakú špeciálnu ponuku na konci sezóny, vlastne, že keď skončí sezóna, tak všetky moje trofeje budú zobrazené v profile, to je napríklad, keď si dáme túto, čo ja viem, že top players a dáme si túto typka, dáme si jeho profil, tak vidíte, že túto má best februári 2019 season, že vo februári mal 6505 trofejí a predchádzajúcu onu mal teda februári, akože to je best, to je február, že je minula a túto má legend trophies 3000, to je asi to, že keď získam trofej, tak vlastne sa mi začíta ako trofej do vlastne legendy. Nechápem, prečo tu som takto, jak jediný zo 17, len 17 ľudí nás je. Idem sa ešte pozrieť, koľka ty som na Slovensku, takto. 154. som na Slovensku, čo je celkom zaujímavé, dosť brutálne. A akože, fú, chlapci, si koky, proste, čo ti dáva. Idem do top 100, tam sa dostanem, však tam to dám, 5100 to dám, to je nič, 5100. Ja vám hovorím, že proste to dám. Ja viem, že majú 200 zasrané hodnotenie BASOG, ale keď dneska je legenda, chápeš? Proste hodnotenie BASOG počká, dobre? Proper práve zdraví do videjka, takže ho odzdravujem, čau. Inak každopádne Proper, ďakujem ti, takto ti poďakujem. Ja som na to úplne zabudol, takže poprosím vypnúť green screen na celú obrazovku, epičnú nejakú hudbičku, takú dramatickú. Ďakujem ti veľmi pekne za to, že si mi donatoval Valkyrie na 7. Bez teba by som to nedal, proste som brutálne ti vďačný, že si zrašnú tým Properom, ktorý je inak teraz v Titánke, obrovský hype pre ňo, tak jak predtým pre Aquadra, tak poprosím teraz pre Propera, poviem mu, nech napíše komentár, vylajkujte mu to, volá sa Matúš, niečo proste, ja mu ho lajknem, dám mu srdiečko a jednoducho mu to tam vylajkujte, on môže za to, že som teraz vlastne v legende a že som tak vysoko. Nehovorím, že to je iba kvôli nemu, ale je to iba kvôli nemu. Tu vidíte útoky 28, 26, 13, 15, 10, 23, 4, 2, 15. Vidíte sami, že som išiel proste iba z na trofeje útok, že som hantil a to trvalo niekoľko XY hodín. Ináč ešte stále som vám nepreložil celé toto, takže tam je, že mám aj tie legendary trofy, že sú to také, ktoré sa nedajú stratiť a proste, že sú, že All Legend are loaned sú fresh starting, čiže každú sezónu vlastne budem jointnutý naspäť na 5000 trofejí a s tým, že toľko budem mať trofejí, tak vlastne to dostanem do profilu, čo ste videli vlastne predtým a to sa bude potom spočítavať a tak ďalej. No a vlastne tie trofeje sa nedajú stratiť, budú stále profile. Ak hrávaš Clash Royale, tak vieš, že tam máš treba stuším 2000 či 3000 Legendary League, s tým, že toľko koľko máš trofejí nad, tak to si vlastne pamätá jak Legendary Trophies, čo platí vlastne aj tu a som v legende. 5000 trofejí, 5017 trofejí, ale neľúbi sa mi ten kryštál, je taký divný, ináč rozmýšľal som, že kúpite to Rune of Builder Elixir. Nie, nekúpim, robil som si srandu, áno, ne, že to niekto proste zaspomne v komentári, ďakujem. Už keby som chcel zaútočiť, tak už mi trvá pštil 5 hodín, inak hodí vám tu screen, že čo sa mi dneska stalo ešte v nemčine, keď som mal kleško. Vidíte to sami teraz na obrazovke, že tam bolo niečo, takže pokiaľ niekto rozumie v nemčine, proste tak mi poradte, ale proste ono sa stalo to, že ja som mal bez cheatov som bol a mňa na to kleško nechcelo ani za svet pustiť, ja to tam proste nepustil, mňa to logoutlo z Supercell ID, čo znamená, že ma to úplne odhlasilo a nechcelo ma to proste pustiť. A potom, keď na mňa niekto zaútočil a tuto mi zminusoval 11, čiže bolo asi pred 5 hodinami, aj 56 minútami, takže pred 6 hodinami, tak až potom mi dalo štíty 16 hodinové a zrazu už som sa mohol loginúť na Supercell ID a mohol som sa loginúť aj do kleška. Ak niekto náhodou máte skúsenosti s legendou alebo nejaký youtuber alebo niečo, poznáte to, len mi prosím vás nepíšte falošné komentáre, že jasné, ty teraz nebudeš môcť prihlasovať sa a takéto veci, ale ja čo som pochopil z tej nemčiny, tak proste išlo o to, že keď nemám štíty, tak nemôžem byť aktívny kvôli tomu, aby sa nejak tie sezóna tam renovovala, alebo proste abych nebol stále aktív. Práve som išiel nadávať Properovi, že mi ešte furt nedal tú Valkyrie, ale práve mi ju donatol, takže môžeme sa pripraviť na štvorku v Clanvory. Pozrite sa na toto, jak to krásne zerviem. Poprosím nejakú dramatickú hudbičku na tom a Clan Castle na to nesmiem zabudnúť. Zoberiem si asi jeden Poison namiesto jedného Freezu, to sa vždycky hodí. Ja to gemnem, nebudem tu čakať jedného. Alebo počkajte, nechce tu niekto náhodou Freeze. Aha, tu máš Freeze, tu máš
Tu totiž šláhnem, dám si jeden poisník robiť, ten gemnem, vizitneme, no a poďme útočiť. Vy ste to tu mali vlastne zacenzurované, takže sa ospravedlňujem, ale ja už som to spomínal, ak si to sem pretočil, tak si noob a nepretáčaj to. Vidíme, že tu má jedno single inferno a druhé má kde, prosím? Tuto má single inferno druhé, takže ja pôjdem asi z tejto dolnej strany, nech to tam rozbijem. No a my bez ďalšieho zdrojovania poďme sa pozrieť ešte klankastu, dobre dočiahne poventiaľ, no a poďme na to. Kvôli mašinke musím ísť z tejto strany, inak by som išiel zhora, jak som to hovoril, ale nakoniec nejdem. Takže sústredíme sa, precizujeme útok, proste dávame si bacha na to, čo robíme, alebo aj nie, keď to proste nepotrebujete, tak nemusíte. Toto takto frízneme týmto. Ježiš, tam som rageol niečo, čo som nechcel. Nevadí. Ja som vlastne si pomýlil, že mám v klankastý rage, ale to je dobre. Healujeme, musíme healovať. Trošku som zazmetkoval, trošičku dosť ešte, že to je rushnutá base, inak by som to nedal. Takže tu dáme rage, takto. Budeme frízovať single inferno aj s tamtým niečím, čož som mohol krajšie hodiť ten freeze. Mohol som ho úplne perfektne. Ježišmaria. Proper, prosím ťa, nezabíjaj ma, keď ten druhý ten. Prosím ťa, nie, ani na to nemyslím. Prosím, nie, hej. To dáme Archerku, tu dáme, má tak debilne rozložené toto. Kde máme Kinga, už nemáme, takže super. Čož nevadí, ale tak King je King. Nevyzerá to úplne na 3, ale mohlo by, lebo proste toto mi nehovorí, že nedám na 3, áno. Dáme Queen abilitku teraz, neviem prečo som to dal teraz, ale dobre. Dáme aj to tvo... Ja len dúfam, že tí tropovia nebudú retardovaní, lebo ak áno, tak bude veľmi zle. A nie u mňa zle. Dúfam, že ten trop... Ne, to ne... Ja to nedám na 3. Nikto ma nespektatuje. Ja to nedám na 3. Nemusíš tam písať ten komentár, že sa Valkyriami na TH11 neútočí. Ja viem o tom, že sa neútočí, ty retard. Ale ja proste neviem ničím iným útočiť. Jak ti to mám ešte vysvetliť, dobre? Hlavne, že tento retardovaný golem si tu búcha do múru. No jasne, daj tam facku, že pfff. Dám ti tam facku, ja pfff. Jasne, dobrý si. Čo tu ešte Archerka ničí? Jo, jasne, Archerka. Ja si keď budem na budúce útočiť, tak proste asi si úplne vypnem, proste vám tam dám len hudbu, ja sa stíším, ja zmiznem a proste budete útočiť, lebo ja sa takto nemôžem sústrediť. Inak pozrite sa, čo mám nové, proste celé múry, tuto mám, že drrrr, počkaj, to som nejak odbočil, drrrr, a až potiaľ to mám ďalšie múry, proste tuto idem celé kolečko spraviť takto, že drrrr, spravím celé kolečko, brum, no a potom pôjdem už tieto minimalistické, bžum, no a. Každopádne dúfam, že sa vám videjko páčilo, dostali sme sa do legendy, čože niečo brutálneho, ja som si dobre, že som si nedal tie boosty, ale však nevadí. Proste som si dal len na tých Kingov, na tých hero, aby sme mohli si zaútočiť ešte teraz vlastne v tej Clan War, lebo viem, že keď by som to dal, tak keby som to nedal, tak práve herovia nemáme a v tých Clan War by sme útočili bez nich. Každopádne, pokiaľ sa ti video páčilo, nezabudni zanechať palec nahore, pokiaľ sa ti páči to, že som v legende, nezabudni zanechať druhý palec nahore. Avšak nemôžeš nechať dva palce, lebo potom bude šedý, je podstatné, aby bol modrý. Pravidel sa, že tento týždeň neboli teda hodnotenie base-ok, malo by byť na budúci týždeň, na budúcu stredu stream, uvidíme, jak to celé vyjde. Dúfam, že to celé vyjde a pokiaľ áno, tak proste budem rád za to, aj vy budete radi za to. My sa vidíme niekde u ďalšieho videa, pokiaľ sa ti video nepáčilo, nezabudaj nechať 10 palcov na hore, nezabudaj, aby sa vidíme niekde u ďalšieho videa, takže čau. Ak chceš video ohľadom reakcie na Taryho a na to, ako sa to robí v dnešnej dobe na YouTube, tak nezabudni dať ten like. Ďakujem ti, ty konský ceco!